Dobrý deň, ja som Jan a chcem vám predstaviť svoju mapu, kde si môžete precvičiť geometriu a ako sa počíta obsah a obvod geometrických útvarov. Sú tu 4 levely a my pôjdeme do prvého. Pozrieme sa, aký je to geometrický útvar. Je to štvorec a štvorec sa počíta, obsah sa počíta a krát a obvod 4 krát a. Nie takto, tak klikneme tu na a získame diamant. Diamanty sú ako body. Pôjdeme do druhého levelu. Tu na je geometrický útvar kruh. Keďže kruh sa takto nepočíta, tak sa počíta takto. Klikneme tu a získame diamant. Potom prídeme tu do tretieho levelu. Pozrieme sa, aký je to geometrický útvar. Toto je lichobežník. Keďže lichobežník sa počíta takto, tak klikneme tu. Potom pôjdeme do štvrtého levelu. Tu je geometrický útvar rovnobežník. Klikneme a získame štvrtý diamant. Potom môžeme ísť do víťaznej miestnosti, kde hodíme diamanty. Otvoria sa nám dvere a môžeme ísť sa pozrieť na koniec mapy. Čiže to je všetko z mojej mapy. Ďakujem za pozornosť.